Chceš ušetriť peniaze na palive? Tu je 5 tipov, ktoré môžeš vyskúšať okamžite. Za prvé, jazdi plynule. Plynulé zrýchľovanie a skoršie radenie vyšších prevodov výrazne znižuje spotrebu. Prudká akcelerácia môže zvýšiť spotrebu aj o 20 až 30%, takže pokiaľ chceš ušetriť, zvol si radšej plynulú jazdu. Za druhé, používaj klimatizáciu, len keď ju potrebuješ. Mnoho vodičov ju necháva zapnutú stále, aj keď nie je potrebná. Pri plnom výkone môže klimatizácia zvýšiť spotrebu o 1,5 litra na 100 km. Radšej ju teda vypni, keď ju naozaj nepotrebuješ. Za tretie, dofúkni pneumatiky. Podhustené pneumatiky môžu zvýšiť spotrebu aj o 5%, preto sa oplatí ich pravidelne kontrolovať. Správny tlak nájdeš na štítku za dverami alebo vo viečku nádrže. Za štvrté, jazdi v kolónach s rozumom. Časté rozbiehanie a brzdenie je žrút paliva. Udržiavaj preto väčší odstup, predvídaj situáciu a snaž sa jazdiť plynule. Ušetriš palivo aj brzdy. A za piaté, jazdi s otvorenými oknami len pri nízkych rýchlostiach. Pri rýchlosti nad 80 km za hodinu otvorené okná zhoršujú aerodynamiku a môžu zvýšiť spotrebu až o 10%. Poznáš aj iný spôsob, ako ušetriť na palive? Napíš ho do komentára a sleduj nás pre ďalšie tipy.